Inú ligu ti prináša Betring. Stav na víťazstvo. Nebo hrajú, jak zbyšne ty. Nebo hrajú, jak zbyšne ty. Krásne góly, parádne akcie, taktiež skvelé brankárske zákroky. Na východnom Slovensku sme zažili pravú inú ligu so všetkým, čo k tomu patrí. Dokonca aj fanúšikovia boli takí, akých máme radi. Proste v Koprivnici bolo skvelo! Koprivnica leží na juhozápadnom okraji Nízkych Beskýd v údolí Koprivničky. Ide o obec starobylého pôvodu. Neďaleko našli archeológovia keramiku z 9. storočia. K významným historickým pamiatkám patrí pôvodne gotický kostol či klasicistická kúria. Na cintoríne majú dokonca hrobku bývalých patrónov kostola. K hrobke vedie zvláštna smrekami vysadená cesta. Zaujímavá cesta vedie aj na samotné futbalové ihrisko. Často po nej kráčajú futbalisti, fanúšikovia, ale aj veľkí čávovia. Čaute, iná liga. A dáme si rozcvičku. Na koľko? Na 3 dotyky. To nič nevedia bez hrajúceho trénera. Málo kedy vedia niečo bez mňa. Musím hrávať s nimi, lebo skúsenosti. A evidentne to robíš dobre, pretože Koprivnica je na čele tabuľky. Sme už istí víťazi tejto súťaže, no ale zatiaľ ideme túto sezónu s jednou prehrou, ktorú sme utrpeli v prvom kole, čiže chceli by sme súťaž dohrať tak, že by sme mali na konte iba jednu prehru. A aký je súper? Ťažký. Jeden z najťažších v lige. Určite máme rešpekt pred ním, ale hrateľný súper, ako každý. Hostia majú aj kvalitnú zostavu. Máme Juraja Hovančíka, ktorý hral za prvé FC Košice, Matej Hovančík, bratranec, Eško Odievali Pány, takže máme šikovných hráčov, tak by sme chceli byť ako rovnocenným superom. A aký hráte futbal? Hráme vynikajúci moderný futbal a máme ho podstavený ako aj príklad Atletico Bilbao v Baskicku vo Španielsku, lebo podporujeme predovšetkým našich hráčov, našich rodákov alebo odchovancov našeho mužstva. Ejha, aj tie platy sú podobné. Áno, hrajú nie všetci zadarmo, niektorí sú motivovaní finančne, niektorí, ako sa hovorí, dobrou náladou v kabíne. Tak koľko zarobia tí najlepší? Mesačne? Tak povedzme nejakých 400-500 eur. Fíha, dobre. Asi začnem opäť s futbalom. Tak to ti teda držím palce. Ale teraz si už poďme vychutnať zápas. Té je družstevník Koprivnica, hostil FK Šarišské Dravce. Obe mužstvá vybehli do zápasu naozaj svišným krokom. Už v druhej minúte sa do dobrej šance dostal rýchlo nohy Martin Maliňák. No zákrok ako z knihy vytiahol Jakub Matia. Hostujúci gólman musel byť v pozore, pretože domáce útoky boli dynamické, konštantné a hlavne nebezpečné. Chýbal im iba gól. Pre Matiu v bráne palec hore, pretože dvakrát skvelo podržal svoje mužstvo. Inú ligu, iné výhry každý deň, iné bonusy, inú cestu víťaza. Proste všetko iné ti prináša Betring. Stav na víťazstvo. Na druhej strane ohrozi domácu bránu mohli Šarišské Dravce po priamom kope. No z útoku bol rýchly protiútok. Pozrite sa na ten šprint Maliňáka. Krásne uteká ten chlapec. Krásnou sklzačkou ho zastavil Kubo Filip. Na zápase sme stretli aj chalana, ktorý si hovorí Pali Partia. Ale fánim Jurému, 44, barber, Jurý. Un mes trakuje, keď mám vlas. Sleduješ? A to musím baviť. Účes má teda parádny. Ešte lepší však vymysleli drink. Kiwi. A vodka. Skrytá vodka. Skrytá vášne, čo to valí. To bolo na zdravíčko, na výhru. So skrytou vášňou chceli skôr otvoriť domáci.
Šance na to mali dobré, no vychytal ich brankár Matia. Nárok už nemal na hlavičku hrajúceho trénera Patrika Partilu. Takto sa to má robiť. Paťo, pekná robota. Chválime aj skvelú prácu a presnú prihrávku Jožka Nazareja. 10. minúta, 1-0. K slovu sa dostali aj hostia. Ale zatiaľ to bolo iba také zastreľovanie. Úvodné minúty sa hral čistý futbal. Až prišlo toto. A tiež toto. A bum! Rugbyové odstavenie protihráča. Čarišské Dravce vedeli podržať loptu. Keď ju mali na kopačkách, vedeli byť aj nebezpeční. Po faule nasleduje priamy kop. Tak tomu sa povie dobrá príležitosť. Matej Hovančík to kopol luxusne. Prestrelil múr a brankárovi nedal šancu. V 25. minúte sme videli gól na 1-1 a tiež adepta na gól mesiaca. Hostia ožili a boli nebezpeční. Dobrý zákrok Benjamína Sokola. Pred koncom prvého polčasu boli Šarišské Dravce aktívnejšie a mohli sa aj ujať vedenia. Po zmetkoch pred domácou 16-kou sa k lopte dostal Kevin Džačovský. Ten ešte asi aj dnes rozmýšľa nad tým, že ako toto mohol zahodiť. No, nevadí, každopádne kvalitný prvý polčas musel baviť divákov. Do šatne sa odchádzalo za stavu 1-1. Síce Koprivnica je už istý víťaz 5. Šarišskej ligy, tak v zápase idú chlapci naplno. Rovnako chválime aj superák, že k lídrovi prišli hrať a nie sa iba prechádzať. Veď kto by sa už nechcel ukázať pred inou ligou? Na scénu opäť prišiel Pali Partia. Ja som inakší za Zdravce. Som skriven, ale fandím Zdravcom, lebo oni bavia jak zbyšnety. Krásne bavia, idú na jedničku, lebo to musí baviť. Ale proste mali sme šance. Jurij mohol dať z góla, 44, Barber, Jurij môj kamoš. Tam ide hore teraz, má na sebe teraz taký žltý kohut. Žltý kohut. A to musí bať. A bačík nás dajky fotí. Zdravíčko, kalba, akce. A ideme do šatni, prekonzultujem to a dúfam, že vyhráme, lebo to musí bať, mám dobré hlasy. Dobre mám to, či nie? Išlo mu to tak dobre, že sme mu zverili mikrofón. Chlopi, co vy na zápas dneškajší? Krásny, veľmi krásny, vyrovnaný. Spokojnejšie ako abo? Ako so futbalom, hej, len tyž taký otravný kus. Kým jedni mali problém s palím, druhým došli zásoby. Došlo chleba, došlo pivo, museli ísť posúd. Bohužiaľ, musíme jesť klobásu bez chleba. Ani určite u nej, len kečup. A bez chleba. Tak teda dobrú chuť. A čo futbal? Prvý polčas bol v pohode, ale Koprivnica nehrá nič moc. Čakal som niečo inšie, ale nie som stadial, takže neviem. Veľmi dobrý zápas. Veľmi dobrý zápas. Takže čo k tomu dodať? Na tú piatú ligu si myslím, že to je, jak som povedal, dobrý zápas. Domáci začali dobre. By som povedal, že až dobre, ale sa mi zdá, že poľavili. Poľavili tak asi po polovici zápasu poľavili. Zvyknú hrať lepšie? No. Co ja chodím tu na zápasy, tak akožka to doma za každý raz slabšie hrajú. A čože hrajú slabšie, aspoň, že je sranda. Znáce keľo má kapusta lista? Vieš? Nie. Nevieš? Mala málo a veľká veľo. Ha, konec akce. Ha, konec pauzy. Ideme do druhého polčasu. Druhý polčas začal rovnako ako ten prvý. Útočnejší boli domáci, ktorí v tejto sezóne iba raz prehrali. Aj preto si v tomto zápase nič iné ako víťazstvo nepripúšťali. Vyhrávať mohli, keby bránu trafil Martin Maliňák. Máme tu hokejové odstavenie. A tomuto sa v gymnastike hovorí svieca. Nasledoval priamy kop a nepresná hlavička. Pri lopte máme už dnes spomínaného Juraja Hovančíka. Bývalého hráča MFK Košice, ktorý bol na skúškach Middlesbrough v Blackburne či v talianskom Udineze. No a práve on začal takúto akciu. Prihral Dávidovi Gulášovi. Tento nakopol do útoku
Lopta sa dostala k Matejovi Hovančíkovi. Ten z prvej vystrelil. A brvno. Škoda toho. Mohli sme byť svedkami naozaj unikátneho gólu. Hráči Koprivnice sa chceli opäť ujať vedenia. No bránili im v tom krče a tiež obrancovia hostí. Nepresné strely na jednej aj na druhej strane. Pali partia mal zase iné problémy. Nechápem tých ľudí. Tam vše hraje, tu vše hraje. A tu je šeno neobracené. To sú normálni. Však šeno. Želené. Sú normálni. Želené šeno. V 76. minúte začal akciu domáci Igor Jura. Svojou aktivitou a šťastím sa mu lopta vrátila späť na kopačky. Igor nešpekuloval, napriahol ľavačku a aj vďaka teču lopta skončila presne tam, kde mala. Domáci vyhrávajú po ďalšom krásnom góle 2-1. Hostia sa však nevzdávali. Cítili, že dnes by im to mohlo výjsť. Ku koncu zápasu zvýšili svoju aktivitu na súperovej polovičke. Lopty lietali z jednej strany na druhú. Domácich podržal gólman Sokol pri nebezpečnej strele. Jeho spoluhráči však loptu neodkopli do bezpečia, ale skôr do nebezpečia. Aj preto sa pokračovalo v tlaku. Aktivitou v celom zápase vyčnieval Jakub Filip. Svojou drzosťou prešiel obranou Koprivnice a prestrelil aj samotného brankára. Zaslúžený gól na 2-2 prišiel v 87. minúte. Diváci sa na málo akcií sťažovať nemohli. Tie sa prelievali z jednej strany na druhú, no gól už v zápase nepadol a tak si mužstvá rozdelili body po spravodlivej remíze 2-2. Tak by mal vyzerať futbal, jeden druhému dopriať, nikto sa nezranil, dobrý zápas, diváci odkazujú spokojnosť, že asi tak všetko. Tak remízka 2-2, spokojnosť, alebo chceli ste vyhrať? Jasne, že sme chceli vyhrať, ale priebeh zápasu remízka berieme, aj bod berieme. Vidím, že hráči sa usmievajú, aj ty sa usmievaš. Idete dnes oslavovať? Až do rána bieleho. Pustí manželka? Už podpísané. Všetko. Ako chutí ten postup? Sladko, sladko, veľmi sladko. Ako pred sezónou sme ani s tým nepočítali, že niečo také sa môže stať, no ale život je taký, no a my sme rádi za to prvé miesto a verím, že ešte to niekedy v budúcnosti zopakujeme. Inú ligu, iné výhry každý deň, iné bonusy, inú cestu víťaza. Proste všetko iné ti prináša Betring. Stav na víťazstvo. Aké budú dnes oslavy? Neviem, či ich budem pamätať, ale... No tá, dobre budú. A chceš byť aj na fotke? Ako, jak na fotke? Spoločnej. Jasne, že hej. Tak utekej. Ideme bomby, si utorím. To bude anarchia, bordel toto. To ideme do sály, to bude anarchia, si utorím. Nejdeš do práce zajtra? Jutre, nedeľu. Tá coši. Parádny zákrok brankára, fantázia, vynikajúce vybehnutie, zmenšený uhol, ozaj skvelý zákrok. Toto keď vidím, to je balzam na moju brankársku dušu. No, a toto už balzam nie je. Možno sa dalo vycítiť, keďže to kopal pravačko, že kam to asi dá, nie? Chalanisko to ale obalil dobre, o tom potom. Múr si nemal ideálne postavený, by som povedal. Takže, murár asi z teba nebude. Tu nie je o čom. Futbalová šťastnina si v tomto prípade zahrala proti nám brankárom. Brankár je v tom úplne nevinne. Takýto teč proste je nechytateľný.
pekný gól, ale my, brankári, presne takúto bezmocnosť neznášame. Inú ligu ti prináša Betting. Stav na víťazstvo.